Domov dôchodcov a domov sociálnych služieb pre dospelých v Holíči ovládla 18. júna vôňa kvetín. Po roku sa tu znova zišli účastníci tradičného podujatia nazvaného Kvetinový deň. Na nádvorí, kde sa ako každoročne konalo, ich privítali hostitelia z holíckeho zariadenia. Indiánskou piesňou, sprevádzanou hrou na rôzne bicie nástroje a hrkálky, pozdravili hosti klienti domáceho domova. Už tradične sa prítomným prihovorili riaditeľka Daniela Vacová a v mene zriadovateľa podpredseda Trnavského samosprávneho kraja primátor Holíča Zdenko Čambal. Na súťažné podujatie v aranžovaní kvetín zavítali ako hostia klienti z domova sociálnych služieb a zariadení pre seniorov z Osenice, Borského Mikuláša, Unína, Mokrého Hája, Hlohovca a z domu pokojnej staroby k Beli. Z holíckeho zariadenia prišli predviesť svoje tvorivé nadanie dve súťažné družstvá z prístavby a jedno z druhého domova. Sme veľmi radi, že môžeme našim klientom, ale aj klientom iných zariadení spríjemniť krásne chvíle, ktoré strávia v domovoch dôchodcov a v domove sociálnych služieb. A samozrejme, jeden z tých akcií, ktoré organizujeme za pomoci Trnavského samosprávneho kraja, tu na meste Holíč je Kvetinový deň. Samozrejme, sme veľmi radi, že prídu klienti aj z iných zariadení a tú lásku ku kvetom, tá zručnosť, samozrejme, je veľmi vítaná a sme veľmi radi, že sa tu spolu stretneme, porozprávame aj na tému o kvetoch. Účastníci mali za úlohu pripraviť aranžmán podľa fotografickej predlohy, ktorú si jednotlivé družstvá vyžrebovali. Na zhotovenie mali neobmedzený časový priestor. Dôležité bolo, aby svoje dielo klienti čo najviac priblížili danému vzoru, k čomu mohli použiť aj kus vlastnej fantázie. Rozhodnúť o tom, ktorý z výtvorov bol ten najkrajší, bolo veľmi ťažké. Porota sa preto rozhodla, že za snahu a zhotovené práce ocení všetkých súťažiacich. Okrem diplomov si každý zo zúčastnených kolektívov mohol na pamiatku odniesť svoj vlastný aranžmán a pochváliť sa ním priateľom či spolubývajúcim. Ani po odovzdaní ocenení sa nikto domov ponáhľať nemusel. Súťaž vystriedala zábava a spoločné posedenie pri pesničkách.